Dobrý večer, vítam vás všetkých na webinári o práve na informácie a informovanom súhlase. Moje meno je Zuzana Kryšková a so ženskými kruhmi spolupracujem od ich začiatku. A je mi cťou dneska tu privítať so mnou Ľudmilu Macejovú, právničku a ľudskoprávnu expertku, ktorá nás prevedie touto témou. Ľudmila, vítaj. Ďakujem, pekný večer. Dobre, tak ideme na to. Tak na úvod by som teda ešte rada poďakovala nášmu donorovi, pretože táto aktivita, aj to video, aj webinár sú vlastne financované vďaka projektu Proteus Transatlantic Foundation, spolufinancovaného Európskou úniou. Vám pekne ďakujeme za podporu. Ľudmila, máš slovo. Tak, ďakujem krásne. Ešte raz teda pekný večer. Ešte na úvod poviem teda, že tejto téme sa venujem už pomerne dlho. Považujem ju za veľmi dôležitú, pretože si myslím, že ten informovaný súhlas a to poučenie nie sú úplne vždy dobre pochopené, ale sú dôležité a myslím si, že ženy, rodiace ženy, ale aj iné dotknuté osoby, teda pacienti, pacientky, by mali vedieť, ako takýto informovaný súhlas by mal prebiehať a aké sú ich možnosti v tomto prípade. Ja ešte takisto na úvod poviem, že niekedy budem hovoriť rodiaca žena, niekedy pacient, pacientka, dotknutá osoba. Všetko je to viac menej také, že synonymum. To, čo hovorím o rodiacej žene, platí teda v zásade aj pre iné osoby. Tieto informácie o tom informovanom súhlase a poučení a vlastne týchto súvisiacich záležitostí sú teda platné aj pre iných pacientov, iné pacientky, nielen na ten pôrod. No dobre, a teda prečo? Tak preto, lebo ten informovaný súhlas je naozaj nevyhnutným predpokladom na poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Na to, aby ten zdravotnícky personál mohol urobiť nejaký zákrok, nejaké vyšetrenie, ošetrenie, podať nejaké liečivo, vždy potrebuje súhlas práve tej dotknutej osoby a teda o tom, či a ako, v akom rozsahu, za akých podmienok a tak ďalej bude tá zdravotná starostlivosť poskytnutá, rozhoduje vždy tá osoba, ktorej sa zdravotná starostlivosť poskytuje. Úplne zjednodušene povedané, žiadny zákrok nemožno urobiť bez informovaného súhlasu. Ten informovaný súhlas je takým nástrojom autonómie pacientov, v našom prípade rodiacich žien, lebo im umožňuje rozhodovať sa o svojom tele, o svojom zdraví, rozhodujú vlastne práve o tej zdravotnej starostlivosti. Je to súčasťou práva na ochranu súkromia, chráni to ich telesnú aj psychickú integritu. Takže naozaj je to veľmi, veľmi dôležité. Tiež treba povedať, že to nie je len nejaký podpis, len nejaký formulár alebo nejaký taký jednoduchý úkon. Je to v prvom rade proces komunikácie, ktorý pozostáva z takých dvoch hlavných častí, a to je práve to informovanie, alebo teda poučenie, a potom to rozhodnutie dotknutej osoby o tom, či tú zdravotnú starostlivosť príjme alebo nepríjme. No, právna úprava, tak začnem najprv nejakými medzinárodnými dokumentami. Mnohé medzinárodné dokumenty upravujú informovaný súhlas a tak vo všeobecnosti nedotknuteľnosť osoby. Z takých významnejších tu v našich podmienkach spomeniem Chartu základných práv Európskej únie, ktorá hovorí, keď budem citovať, tak budem čítať, aby to bolo čo najpresnejšie. Každý má právo na rešpektovanie svojej telesnej a duševnej nedotknuteľnosti a potom to vlastne špecifikuje bližšie, že v oblastiach medicíny a biológie sa musí rešpektovať najmä slobodný a informovaný súhlas dotknutej osoby za podmienok vymedzených zákonom. Takže to hovorí Charta základných práv Európskej únie. V našich podmienkach budeme hovoriť hlavne o zákone o zdravotnej starostlivosti. Tu je presne jeho číslo, môžete si pozrieť. A tu na vlastne znenie. Zákon o zdravotnej starostlivosti upravuje informovaný súhlas ako keby v takých dvoch častiach. Najprv medzi všeobecnými ustanoveniami, kde len vlastne zdôrazňuje,
tú nevyhnutnosť poskytovania zdravotnej starostlivosti na základe informovaného súhlasu, avšak pripúšťa tam aj isté výnimky. Tamto je napísané, že ak v tomto zákone nie je ustanovené inak, o tom budeme sa rozprávať ďalej. A potom pomerne podrobne informovaný súhlas, náležitosti informovaného súhlasu, poučenia a tak ďalej upravuje paragraf 6, kde trošku neštandardne v odseku 4, nie v odseku 1, to sa viacerí právnici už nad tým zamýšľali, že prečo to je takto. Ale teda v odseku 4 definuje informovaný súhlas ako preukázateľný súhlas s poskytovaním zdravotnej starostlivosti, ktorému predchádzalo poučenie podľa tohto zákona. Čiže tu zdôrazňuje práve to poučenie, že je nevyhnutné na to, aby vlastne ten informovaný súhlas bol platný. Zároveň hovorí aj o tom, že informovaný súhlas je aj taký preukázateľný súhlas s poskytnutím zdravotnej starostlivosti, ktorému predchádzalo odmietnutie poučenia, ak v tomto zákone nie je ustanovené inak. Čiže aj keď odmietnete poučenie, tak za istých okolností ten informovaný súhlas je platný. Ešte to budeme neskôr ďalej bližšie rozoberať. Tu hlavne tie definície. No a teda pred samotným súhlasom je nevyhnutné poučenie a to znova nefunguje prepínanie. Znova upravuje zákon o zdravotnej starostlivosti, tentokrát v odseku 1, paragrafu 6 a v prvom rade upravuje, čo má to poučenie obsahovať, respektíve o čom je ten ošetrujúci zdravotnícky pracovník povinný informovať. A teda informuje o účele, povahe, následkoch a rizikách poskytnutia zdravotnej starostlivosti, o možnostiach voľby navrhovaných postupov a rizikách odmietnutia poskytnutia zdravotnej starostlivosti, ak tento zákon neustanovuje inak. Pokiaľ ide o ten obsah, ten zdravotnícky pracovník alebo pracovníčka by mali informovať viac menej o všetkých aspektoch týkajúcich sa daného zákroku, nejakého liečiva, ošetrenia, vyšetrenia. A to tak, aby na základe tých poskytnutých informácií ten pacient, pacientka sa vedeli zodpovedne rozhodnúť, či tú zdravotnú starostlivosť príjmu alebo nepríjmu. Z tohto hľadiska by fakt to poučenie malo byť kvalitné, pretože na základe toho potom robí ten pacient, pacientka dosť zásadné rozhodnutie o tom, za akých okolností teda bude poskytnutá tá zdravotná starostlivosť. Z pohľadu pacienta je dôležité nie to, čo ten ošetrujúci pracovník povie, ale ako tomu on rozumie. To ešte potom ďalej trošku rozoberiem bližšie. A tu na to je dôležité. Toto ustanovenie hovorí o tom, akým spôsobom má byť poskytnuté to poučenie. A teda ošetrujúci zdravotnícky pracovník je povinný poskytnúť poučenie zrozumiteľne. Čo to znamená? To znamená, že má sa zdržať nejakých veľmi odborných výrazov, ktorým človek bez nejakého medicínskeho vzdelania nerozumie. Mal by sa takisto vyhnúť nejakým informatívnym hodnotám, ktoré takisto bežný človek nerozumie. Napríklad poviem, že hodnota glukózy v krvi je taká. A čo to presne znamená? Hej? Nerozumiem tomu. Nemali by sa používať nejaké latinské výrazy v tomto poučení, ktorým takisto bežne nerozumieme. Ohľaduplne a bez natlaku, to znamená, že nemali by strašiť, vyhrážať sa, nejakým spôsobom zjednávať, že ak teda budete súhlasiť s týmto, tak my urobíme toto. Nevyhrážať sa, to som už povedala. Nemanipulovať takisto. Je veľký rozdiel, ak napríklad sa pozrieme na ten pôrod, že či ten zdravotník komunikuje, že no vaše dieťa má hrozné ozvy, teraz budeme kontinuálne monitorovať, alebo keď to povie ohľaduplnejšie, viete čo, takéto vychádzajú teraz hodnoty ozvy vášho dieťatka, nie je to úplne v norme, preto navrhujeme, aby sa kontinuálne monitorovalo, aby sme mali nad tým väčší dohľad a tak ďalej.
v zásade tá istá informácia, ale podaná úplne iným spôsobom. A takisto tým pádom tá rodiaca žena môže sa inak na ňu tá informácia vplýva a, a nie je taká nejaká z toho rozrušená potom, že na ňu tam tak hneď vybalia takéto informácie takýmto spôsobom. S možnosťou a dodatočným časom slobodne sa rozhodnúť pre informovaný súhlas. Mali by vám poskytnúť čas na to, aby ste si premysleli, či ten zákrok chcete podstúpiť, či chcete tú danú zdravotnú starostlivosť. To poučenie takisto by nemali bezprostredne hneď pred tým úkonom poskytnúť, lebo to vytvára taký tlak znova a už to potom nie je úplne slobodné rozhodnutie, ale je pod takým tlakom. Vy si takisto aj môžete ako keby požiadať o ten čas, rozhodnúť sa, prípadne poradiť sa. Nemusíte odpovedať hneď. Tých situácií, kedy je nevyhnutné odpovedať hneď, je naozaj veľmi, veľmi málo a zvyčajne tam je dosť času rozhodnúť sa a poradiť sa prípadne. S možnosťou rozhodnúť sa, to znamená, že reálne by sa vás mali spýtať, či s tým daným zákrokom súhlasíte, nemalo by to byť len nejaká forma oznámenia napríklad. A teraz robíme toto, dobre? To nie je otázka, to nie je opytovacia vec, to len nejaké oznámenie, ale naozaj má to prebehnúť formou otázky. Súhlasíte s tým, aby sme urobili toto a tak ďalej. No a potom ešte primerane rozumovej a voľovej vyspelosti a zdravotnému stavu osoby, ktorú má poučiť. To znamená, že prispôsobí tú svoju komunikáciu tomu, komu poskytuje to poučenie. Poučenie sa hlavne poskytuje teda osobe, ktorá sa má zdravotná starostlivosť poskytnúť, ale poskytuje sa aj osobe nespôsobilej dať informovaný súhlas, hoci za ňu informovaný súhlas dáva zákonný zástupca, ale ona je tiež vlastne adresátom tohto poučenia a vhodným spôsobom. Napríklad uvediem zo svojej osobnej skúsenosti. Máme zubarku, veľmi fajn, ktorá krásne komunikuje s deťmi a reálne sa ich pýta a reálne im ukazuje všetko, čo chce urobiť. Napríklad, keď im robí dentálnu hygienu, tak im ukazuje tie kefky, ktorými ide im tie zubky čistiť, dáva im to vyskúšať na prst. Že naozaj takým vhodným spôsobom aj s tými deťmi komunikuje, aby to dieťa vlastne bolo informované, čo sa s ním bude diať a aby vedelo vlastne, že čo ten zdravotník chce urobiť. No a ako som tam už začala, že poučenie sa poskytuje hlavne osobe, ktoré sa má zdravotná starostlivosť poskytnúť, prípadne inej osobe, ktorú si táto osoba určila. Spravidla pôjde o prípady, ak je pacientom alebo pacientkou nejaká staršia osoba a má tam so sebou nejakého príbuzného a chce, aby to poučenie vlastne prijal aj ten príbuzný, aby napríklad potom vedel, ako ošetrovať, ako podávať liečivá, aký nejaký režim má ten pacientka a aby teda tam bola tá lepšia spolupráca. No a ako som už načrtla aj tomu zákonnému zástupcovi, ak osobou, ktoré sa má zdravotná starostlivosť poskytnúť, je osoba nespôsobila dať informovaný súhlas, takými osobami sú maloleté deti, sú to osoby, ktoré sú pozbavené spôsobilosti na právne úkony a osoby, ktorým spôsobilosť na právne úkony bola obmedzená. Tu v tomto prípade je ešte dôležité vlastne skúmať rozsah tohto obmedzenia. Nie vždy osoba, ktorá je obmedzená na spôsobilosti na právne úkony, má obmedzenú aj spôsobilosť rozhodovať o zdravotnej starostlivosti. Tým zákonným zástupcom nemusí byť v zásade iba rodič, môže to byť aj nejaký opatrovník, môže to byť zástupca nejakého zariadenia, do ktorého je dieťa umiestnené, rôzne tieto osvojiteľ a tak ďalej. Všetky tieto osoby sú potom vymenované v tom paragrafe 6 odsek 3 asi, tak 3. Takže všetci títo dávajú potom za tú nespôsobilú, teda príjmajú to poučenie za tú nespôsobilú osobu. No, takže toto bolo k
poučeniu. Sú nejaké otázky k poučeniu? Bolo to z mojej strany zrozumiteľné? Máme nejaké otázky, Zuzi? No, máme jednu otázku, ja Dobre. sa tak prepnem, tak aby bolo vidno aj mňa. Máme jednu otázku, ktorá je taká asi zásadná pre nás všetkých. A je to, že čo s tým, keď v pôrodnici tak nerobia a žena je napríklad na pôrodnej stále unavená, vystrašená, obolená. Ja viem, že ty máš pripravené v tej prezentácii aj veľmi praktické tipy, takže nezabudli sme na to. Ale možno, že aj v tejto časti k tomu chceš niečo povedať. No aj v týchto prípadoch vlastne tá žena má právo na to poučenie a znova mali by ho teda prispôsobiť práve tomu jej stavu, že už je unavená, neviem čo všetko, tak prispôsobiť to a možno ju nezahlcovať nejakými úplne podrobnosťami, ale nejaký základ taký, aby sa ona vedela rozhodnúť. A stále má ona právo aj dopýtať sa veci, ktoré ju zaujímajú. Asi tak by som to Ešte zhodnotila. možno, že by bolo fajn spomenúť, že práve pri tom pôrode tá iná osoba, ktorá môže vlastne dostať to poučenie, môže Aj byť aj to. predchádzajúca osoba, či už to je dula, alebo partner, alebo kamarátka a tak ďalej. Takže aj vlastne v týchto prípadoch sa to týka. Tie praktické typy, čo teda robiť, to si necháme asi na záver, takže stay tuned. A ešte tu bola taká podotázka, že ale už nemá sily bojovať s tým personálom. Áno, je to určite náročné, takže skúsime sa na to potom pozrieť práve s týmto pohľadom, pretože chápeme, že ten porod je naozaj proces veľmi emočne a fyzicky náročný. Dobre. Tak ja potom už len tak shrniem, že teda aj to poučenie je veľmi dôležité, nielen ten súhlas a má byť v takej kvalite a v nejakom takom rozsahu, aby sme sa vedeli zodpovedne rozhodnúť, pretože keď nemáme informácie o tom, aké benefity má ten zákrok, daný liek a tak ďalej, nevieme, aké má rizika, tak naozaj sa potom nevieme rozhodnúť. A ak sú nám predkladané napríklad len nejaké benefity, už nie tie rizika, tak sa rozhodujeme trošku skreslenie a potom to vlastne môže mať nejaké následky, to ešte budem ďalej riešiť. Ale teda keď nie je v dostatočnom rozsahu alebo v dostatočnej kvalite a máme pocit, že nemáme ako keby všetky informácie na to, aby sme sa rozhodli, tak sa proste pýtajme ďalej, že dobre, takéto niečo a teraz čo ešte k tomu, hej? Malo by to byť také vyvážené, lebo už keď načali sme tú pôrodnicu, tak len tak poviem, že vlastne dosť často sa stáva to, že sú prezentované hlavne nejaké výhody niečoho a už menej tie rizika. A naopak, ak ide o nejaký zákrok, nejaký postup, ktorý ten zdravotnícky personál nie vždy chce urobiť, tak naopak prezentuje viac tie rizika a menej tie prínosy toho. No. A ešte som tu spomenala tú komunikáciu, že teda je tu nejaký proces komunikácie. Treba si tiež uvedomiť, že tá komunikácia by mala byť rovnocenná. Ten zdravotnícky personál nie je nám nadriadený, aby sme ho my poslúchali, ale sme vlastne rovnocenní partneri a oni akurát majú to medicínske vzdelanie a môžu na základe toho vlastne poskytovať tú zdravotnú starostlivosť, ale to nás neznamená, že my teraz len pasívne príjmame tie informácie a nejaké navrhované postupy a rozhodneme sa bez nejakej formy diskusie. Tak ako máte právo poučenie vlastne prijať, tak máte právo aj odmietnúť a o odmietnutí poučenia sa robí písomný záznam. Zákon nestanovuje na poučenie žiadnu formu, čiže môže to byť aj ústne, ale už o odmietnutí poučenia sa robí písomný záznam. Takže tak. No, informovaný súhlas. Ako som už teda hovorila, ten zásah nejaký do tela inej fyzickej osoby môže byť robený len s jej súhlasom. Ja som presvedčená o tom, že mali by si pýtať súhlas aj na to, že či sa vás môžu vôbec dotknúť, lebo už aj to je vlastne zásah do tej vašej osobnej sféry, do tej vašej integrity. Takže aj na to by sa mali spýtať. Ako som už hovorila, je to vlastne súčasťou práva na ochranu súkromia. To som tiež už hovorila, že je to hlavne komunikácia. A toto, viaže sa na konkrétny zákrok, na konkrétny postup. To znamená, že nejaké také tie štandardizované, nejaké generálne informované súhlasy, ktoré bežné sú v našich nemocniciach a nemusí iba o pôrod, nie sú v súlade so zákonom, o tom som proste presvedčená.
lebo tam chýba práve to individualita prípadu od prípadu. A preto stále treba s danou osobou, s daným pacientkou vlastne hovoriť, prejsť si s ňou jej konkrétne možnosti, jej konkrétny zdravotný stav, lebo nie je to univerzálne. To univerzálne tlačivo vlastne nesedí na všetkých jednoducho. Aj keď ide o opakujúci sa zákrok, opakujúci sa postup, aj vtedy sú povinní získať si ten informovaný súhlas od vás. Typickým príkladom pri pôrode je práve CTG vyšetrenie. Ono sa pravidelne v nejakých intervaloch zvykne opakovať a ak ste s tým súhlasili raz, neznamená, že s tým súhlasíte aj potom. A aj pred tým opakovaným CTG vyšetrením by sa znova vás mali spýtať, či s ním súhlasíte. Lebo tiež zase taká prax je, že už automaticky ste súhlasili raz, už idú, ale aj pred tým opakovaným postupom by sa vás mali teda opýtať, či pokračujete, a teda súhlasíte. No a o tu som už teda hovorila, že nemá to byť len oznámenie, to fakt nestačí. Má to byť vlastne poučenie, reálna otázka, či súhlasíte, či ste všetkému porozumeli a až potom vykonanie toho zákroku. No, kto dáva informovaný súhlas? Tak informovaný súhlas dáva osoba, ktorej sa má zdravotná starostlivosť poskytnúť. Tu zdôrazním, že nám vlastne, vidno, keď to ukazujem takto kurzorom, super. Tu nám vlastne vypadla tá iná osoba. Tá iná osoba môže byť adresátom poučenia, ale už nedáva informovaný súhlas. Informovaný súhlas dáva vlastne vždy len tá osoba, ktorej sa má zdravotná starostlivosť poskytnúť a nemôže na to ani nikoho iného notársky splnomocniť, ani žiadnym iným spôsobom vlastne nejak oprávniť. V tomto smere je naša právna úprava rozdielna od tej českej právnej úpravy, lebo tam vlastne je možné splnomocniť niekoho iného, ale u nás nie. Vždy poskytuje informovaný súhlas tá osoba, ktorej sa poskytuje zdravotná starostlivosť, alebo teda zákonný zástupca, ak znova ide o osobu, ktorá je nespôsobila dať informovaný súhlas. Avšak táto osoba sa podieľa na tom rozhodovaní v najväčšej miere, ktoré to dovoľuje jej schopnosti. Určite bude rozdiel, ak ide o, povedzme, dieťa, ktoré má 5 rokov a 15 rokov, ale aj to dieťa by sa malo nejakým spôsobom vyjadriť, či alebo akým spôsobom chce, aby tá zdravotná starostlivosť bola poskytnutá. Znova uvediem len taký príklad od tej našej zubárky, fakt ju máme veľmi radi. Keď ide napríklad dcera na ošetrenie, tak sa jej spýtajú, že chceš byť sama v kresle, alebo chceš sedieť s mamkou, s ockom v kresle. Hej? Že spolu podiela sa na tom rozhodovaní, ale v takej miere, že je to primerané jej tým rozumovým a nejakým vekovým možnostiam. Určite sa jej nespýta na to, že akú anestézu chce. Hej. To už rozhodujeme my ako zákonní zástupcovia, ale v takýchto veciach vlastne rozhoduje tá osoba nespôsobila dať informovaný súhlas. No. Občas nastane prípad, že ten zákonný zástupca odmietne dať informovaný súhlas. Aj na tieto prípady zákon pamätá. A teda, ak zákonný zástupca odmietne dať informovaný súhlas, poskytovať zdravotnej starostlivosti môže dať návrh na súd, aby nahradil ten informovaný súhlas svojim rozhodnutím. A dokiaľ rozhodne ten súd, tak ten personál môže vykonávať len také zdravotné výkony, ktoré sú nevyhnutné na záchranu života tejto osoby. Tu sa trošku pozastavím nad tým, že ten poskytovateľ zdravotnej starostlivosti má možnosť dať návrh na súd. Nie je to jeho povinnosť, čiže je to jeho slobodné rozhodnutie, či tak urobí alebo nie. A dôležitý je záujem tej osoby nespôsobuje dať informovaný súhlas, či to je naozaj nevyhnutné a vlastne či jej to zachráni život a tak. No a môže vykonávať len také výkony, ktoré sú nevyhnutné na záchranu života tejto osoby, že nejaké drobné zdravotné výkony, ktoré nie sú život zachraňujúce, robiť nemôže. Pre príklad uvediem práve z toho pôrodu, ak žena napríklad odmietne podať vitamín K dieťaťu,
tak z času na čas sa stane, že ten zdravotnícky personál začne potom tej žene vyhrážať, že no a my teraz dáme návrh na súd, a, aby vlastne rozhodol za vás a tak. Táto situácia nie je vlastne nejak život ohrozujúca, takže tak nemusí urobiť. A znova je to už potom vyhražanie a nie nejaká konštruktívna diskusia o tých rizikách, prínosoch a tak ďalej. No dobre, takže toto. A je to vlastne z tohto dôvodu, že to právo dieťaťa na život je dôležitejšie ako právo rodiča rozhodovať o tom dieťati. Zákon o zdravotnej starostlivosti pripúšťa aj možnosť odvolania informovaného súhlasu, a teda každý, kto má právo dať informovaný súhlas, môže ho aj kedykoľvek slobodne odvolať. Vychádza to vlastne z toho práva na autonómiu a teda rozhodovať o svojom tele, zdraví, o poskytovanej zdravotnej starostlivosti. Čo však treba povedať, že to právo odvolať súhlas nie je absolútne. Ak už sa ten zdravotný výkon začal, napríklad ak už ste užili nejakú, neviem, tabletu na niečo a zrazu si rozmyslíte, že no ale ja už teraz nechcem, ja už chcem odvolať ten súhlas s poskytnutím toho liečiva, tak asi už by vám nevypumpovali žalúdok, si myslím, že skôr je to ešte predtým, ako sa ten zákrok začne, alebo bezprostredne pred ním. Keď napríklad budú vám chcieť prepichnúť podové obaly, vy ste s tým súhlasili, OK, tak si nachystajú všetko na radie a možno vás dajú do nejakej polohy, ktoré to budú chcieť vykonať, aby v tej poslednej chvíli, že a predsa nie, tak vtedy áno, lebo ešte toto nezačalo, je to realizovateľné. Ale sú prípady, kedy to už realizovateľné jednoducho nie je. Pokiaľ ide o formu toho odvolania, zákon nestanovuje žiadnu formu, teda môže to byť aj ústne, možno práve písomne by to bolo niekedy veľmi ťažko realizovateľné, keď si predstavím, že pri pôrode by som zrazu chcela teraz odvolať nejaký súhlas a budem zháňať pero papier, tak asi by to veľmi nebolo v poriadku. Ale takisto je možné odvolať ten súhlas nejakými gestami, že napríklad odsuniem ruku zdravotníckému personálu, alebo sa nejakým spôsobom odtiahnem, otočím a tým dám jasne najavo, že túto zdravotnú starostlivosť, tento zákrok jednoducho nechcem. Dôležitá je tá jednoznačnosť tohto rozhodnutia, aby oni naozaj vnímali, že to odvolávam tento súhlas. No, dobre. Pokiaľ ide o formu informovaného súhlasu, tak nie vždy sa vyžaduje písomná forma. Písomná forma sa vyžaduje v presne špecifikovaných prípadoch, ktoré sú vymenované v paragrafe 6 odsek 5. Tu som vybrala 2 prípady, ktoré sa týkajú tej porodnej starostlivosti. Všetky ďalšie nájdete práve v tom odseku 5 paragrafu 6. A teda pred vykonaním invazívnych zákrokov v celkovej alebo lokálnej anestézie. Typický príklad je napríklad sekcia. Ja si myslím, že aj epidurál, tam by mal byť tiež písomný súhlas, ale teda ide už o nejaké invazívnejšie zákroky. A potom je to zmena diagnostického alebo liečebného postupu, ktorý nebol obsahom predchádzajúceho informovaného súhlasu. Znova uvediem príklad. Ak je žena prijatá za účelom zastavenia predčasného pôrodu, tak je diagnostický postup stanovený, že predchádzanie predčasnému pôrodu. Avšak môže nastať prípad, že už ten predčasný pôrod sa zastaviť jednoducho nedá, tak už potom prejdú k tomu, že idú ten pôrod vykonať a tu vlastne dochádza k zmene toho diagnostického postupu. Takže vtedy je vlastne nevyhnutná tá písomná forma tohto informovaného súhlasu. No, dobre. Idem sa prepnúť ďalej. A takisto zákon pamätá na prípady, kedy sa informovaný súhlas nevyžaduje. Tých prípadov je pomerne dosť, by som povedala. Znova sú v paragrafe 6, odsek 9. Ja som vybrala iba tú neodkladnú zdravotnú starostlivosť, pretože pôrod je neodkladná zdravotná starostlivosť. Ale na to, aby vlastne
sa nevyžadoval informovaný súhlas, je potrebné splniť ďalšie dve podmienky, a to teda, že informovaný súhlas nemožno získať včas, ale možno ho predpokladať. Keď trošku pôjdem mimo tej porodnej starostlivosti, typickým príkladom sú napríklad nejaké dopravné nehody, kde častokrát sú tí poškodení bezvedomí a vtedy jednoducho nie je možné získať ten informovaný súhlas, ale možno predpokladať, že každá osoba má záujem si zachovať život, zdravie, preto ten zdravotnícky personál alebo nejaký záchranár bude postupovať v záujme toho, že chce ten život zachrániť a teda poskytne tú zdravotnú starostlivosť, aj keď tam nebol ten informovaný súhlas tej danej osoby. Všetky náležitosti týkajúce sa poučenia, teda spôsob poučenia, obsah poučenia, odmietnutie poučenia, aj samotný informovaný súhlas, odmietnutie informovaného súhlasu, odvolanie informovaného súhlasu sú súčasťou zápisu do zdravotnej dokumentácie. A tu sa teraz to trošku tak akože dostáva do nejakého konfliktu s tým, čo som povedala predtým, že sa nevyžaduje písomná forma vždy, ale vyžaduje sa zápis do zdravotnej dokumentácie. Sú to dve rozdielne veci, to chcem povedať. A že je tam v tej zdravotnej dokumentácii len ako keby zhrnuté to poučenie. Napríklad, že pacientka boli poučení o tom. Nestačí napísať poučenie poskytnuté, pacient rozumel, súhlasí. Naozaj ten zápis by mal byť dostatočný. Nemožno tú nedostatočnosť potom ospravedlniť nedostatkom času alebo množstvom práce toho ošetrujúceho zdravotníckeho personálu, ale naozaj mali by byť, ten zápis by mal byť dôkladný, aby tam boli všetky náležitosti, ktoré boli povedané. Určite by tam mali byť zaznamenané aj otázky, ktoré kladie pacient, pacientka a tak. A ak je informovaný súhlas daný zákonným zástupcom, tak súčasťou tohto zápisu by malo byť aj vyjadrenie osoby, ktorá síce nie je spôsobom dať informovaný súhlas, ale nejakým spôsobom spolu podieľa na tom rozhodnutí. Čiže aj jej vyjadrenie by tam malo byť zaznamenané. A to preto, lebo tá zdravotná dokumentácia je vlastne dôkazom potom v konaní napríklad pred úradom nad zdravotnou starostlivosťou. A tu sa už vlastne dostávame k tomu, že aké formy môže mať to nerešpektovanie informovaného súhlasu. Trošku teraz odbočím. Práve v tomto období na sociálnych sieťach máme rozsiahlú kampaň v rámci 16 dní aktivizmu proti násiliu páchaného na ženách a všetky tieto jednotlivé časti podrobne rozoberáme v jednotlivých príspevkoch. A teda nerešpektovanie informovaného súhlasu môže sa prejaviť aj tak, že tá zdravotná starostlivosť je poskytovaná bez súhlasu rodiacej ženy, napriek jej nesúhlasu, bez jej vedomia, prípadne na základe súhlasu, ktorý bol získaný zastrašovaním, manipuláciou, vyhrážaním a tak ďalej. Jednotlivé prípady trošku bližšie rozoberiem. Bez súhlasu je prípad vtedy, ak napríklad zdravotnícky personál síce aj dá poučenie, ale nepočká na ten súhlas a poskytuje tú zdravotnú starostlivosť. Typickým príkladom je poskytovanie alebo teda vykonávanie takých rutinných zákrokov, ktoré už ten personál robí ako keby automaticky a nepýta si ten súhlas. Napriek jej nesúhlasu je pomerne veľký zásah do práv tej rodiacej ženy, kedy sa aj napríklad spýta, že či súhlasí a žena povie nie a napriek tomu ten zdravotný personál poskytuje tú zdravotnú starostlivosť ďalej a urobí nejaký zákrok, tak je to naozaj veľký zásah do práva na autonómiu tej rodiacej ženy. Bez vedomia ženy je takisto závažnou formou porušenia práv ženy. Mnohé ženy sa o tom, že nejaký zákrok bol vykonaný, dozvedia až neskôr, napríklad keď si čítajú zdravotnú dokumentáciu, prípadne ak sa u nich vyskytnú nejaké komplikácie a potom si uvedomia, že bolo im niečo urobené, o čom ani nevedeli. Prípadne im to povie sprevádzajúca osoba, že
bolo niečo urobené a tieto ženy sú potom dosť tak ako keby nedôverčivé už potom voči tomu zdravotnému systému a nedôverujú zdravotníkom vo všeobecnosti. No a potom posledný prípad je teda na základe súhlasu, ktorý bol získaný zastrašovaním, manipuláciou. Dala som ten súhlas do úvodzoviek, lebo myslím si, že teda to nie je súhlas, ak bol získaný nejakou manipuláciou, nejakými výhražkami, úplne také typické. Určite si sa s tým už stretli, že chcete ohroziť svoje dieťa alebo takéto niečo. No jasne, že nie, že tá žena nechce ohroziť to dieťa a potom súhlasí, aj keď úplne nechce súhlasiť. Prípadne súhlasí, keď nemá dostatok informácií. Všetky tieto formy nerešpektovania informovaného súhlasu sú formou pôrodnického násilia ako špecifickej formy násilia páchaného na ženách. A znova teda odkážem na naše sociálne siete. Nájdete k tomu aktuálne viac tam. No, trošku ťa doplním. Ja som pridala do chatu informácie, ktoré sa vlastne týkajú domáhania sa nápravy, lebo teda naozaj ako stretávame sa s týmito porušeniami veľmi často. Takže dala som vám tam aj informácie aj k téme zdravotnej dokumentácie, ako si ju môžete vyžiadať, ako si ju, sa k nej môžete dostať, čo všetko má obsahovať, aj také základné informácie. Rozsiahli taký článok k zdravotnej dokumentácii, no a potom teda toho sprievodcu inštitúciami. Na tomto mieste by som možno povedala, že vieme vlastne pomáhať našim klientkám s tým, aby sa domáhali tie nápravy, či už to je písanie sťažností alebo rôznych podnetov. Takže to sú potom, to je ďalšia téma, že čo s tým potom robiť, keď k tomu teda už došlo. A kľudne sa nás môžete obrátiť, ale teda informácie sú teda dostupné zdarma na našom webe a sú teda v čete. Pre tých, ktorí nás sledujete na videu, ak to nie je v popise videa, tak určite to nájdete na našom webe v časti sťažnosti. Ďakujem za vsúku. No, a teraz takéto praktické tipy, ktoré ja odporúčam. Samozrejme, nemusíte sa so všetkými stotožniť, nemusíte ich realizovať. Sú to len moje odporúčania. A teda ja určite na začiatok poviem, že neodporúčam podpisovať tie rôzne formuláre informovaného súhlasu, ktoré vám pôrodnica poskytne. No, tým, že, ako už Zuzka povedala, pomáhame ženám domáhať sa nápravy práv, tak už sme mali v rukách viaceré formuláre informovaného súhlasu a mnohé nie sú v poriadku, sú častokrát veľmi strohé, je tam veľmi často použité výrazy, ktorým jednoducho nerozumieme. Častokrát sa odvolávajú na rôzne vyhlášky, ktoré už dávno sú zrušené, čiže vlastne dávate súhlas ani neviem na čo. Veľmi častokrát sú v nich tie slovka súhlasím, nesúhlasím už vopred nejak prečerknuté alebo podčerknuté. A teda vlastne to nie je skutočná vaša vôľa, ale je to predtlačené tlačivo. Je tam veľmi veľa chýb, s tým sa stretávame tiež. A prípadne stretávame sa aj s prípadmi, že tie jednotlivé časti ako keby spolu nesúvisia. Že je tam napísané napríklad, že navrhovaný diagnostický postup a sú tam vymenované predchádzajúce choroby danej rodiacej ženy. Mne to úplne evokuje, že ten formulár je len nejaký, nechcem povedať, že zdrab papiera, ale nejaký dokument, ktorý nekontrolujú, ktorý nezodpovedá realite, nie je individualizovaný, ktorý si len vytlačia a dajú podpísať a nezohľadňuje vlastne ten konkrétne možnosti, konkrétny zdravotný stav, konkrétne postupy a tak ďalej. A teda, ako hovorím, nepodpisovať, s čím nesúhlasím, čo nie je pravda, prípadne čomu nerozumiem. Ja tak osobne nazývam tieto formuláre, že zmluva s diablom. Takže nepodpisovať. Samozrejme, ak im toto poviete, že to nechcete podpísať, hneď z ich strany príde argument, že tak my vám potom nemôžeme poskytnúť zdravotnú starostlivosť. Tak
protiargument je, že ja neodmietam zdravotnú starostlivosť, ja odmietam podpísať tento formulár a teda žiadam vás, aby ste pred každým zákrokom, pred každým ošetrením, vyšetrením, podaním liečiva a tak ďalej realizovali poučenie a spýtali sa ma, či súhlasím. Takže toto je moje odporúčanie. Samozrejme, porod je veľmi špecifická situácia a ja chápem, že nie každý chce takto pred porodom sa nejak konfrontovať s týmto zdravotníckým personálom, prípadne na to nie je úplne čas. Tak vtedy moje ďalšie odporúčanie je, že dobre, tak akože podpíšte to, ale k tomu podpisu by som pripojila nejakú výhradu. Napríklad, že podpisujem, ale nesúhlasím so všetkým, podpisujem pod tlakom, podpisujem v časovej tiesni, akokoľvek to bude vtedy v danej situácii pre vás ako keby výpovedné, tak toto podpísať a určite odporúčam hneď si to sfotiť ako dôkaz. Ak máte viac času, tak ten formulár pokojne podľa svojich preferencií upravte. Ak je tam napríklad nejaký výraz, ktorému nerozumiete, tak tam dajte k tomu šípku a napíšte, že tomuto nerozumiem a preto s tým nesúhlasím, alebo chcem vysvetlenie a tak ďalej. Ak je tam nejaký navrhovaný postup a vy s tým postupom alebo s niektorými jeho časťami nesúhlasíte, tak znova to tam nejak popreškrtajte a napíšte to svoje, ktoré tam chcete. A znova aj takto upravený formulár zdokumentujte a odfoťte si. To vyzvanie som už hovorila. Takisto môžete si vypýtať čas pred tým, ako sa rozhodnete, pred tým, ako napríklad to podpíšete. A takisto máte možnosť počas poskytovania tej zdravotnej starostlivosti kedykoľvek reagovať, aj klásť otvorené otázky a pýtať sa, čo vás ďalej zaujíma, z akého dôvodu mi podávate tento liek, aké má to rizika a tak ďalej. Pýtať sa to vtedy, kým tie informácie nie sú v takom rozsahu, aby ste sa vedeli slobodne rozhodnúť. Či už ide o vás, alebo potom aj neskôr o vaše dieťa, za ktoré teda rozhodujete vy. No. Ideme ešte na pôrodný plán? Či máme otázku na pôrodný plán? Máme otázku? No daj. Takže máme otázku, myslím si, že časť tej otázky si zodpovedala, lebo tá otázka bola, že keď žena teda nepodpíše ten súhlas a potom jej tam nedovolia rodiť, alebo sa k tomu správať nepríjemne, čisto sa stáva. Myslím, že si to čiastočne zodpovedala, ale môžeme sa k tomu ešte možno vrátiť, že ako je to teda s tým, že nedovolia jej tam rodiť. No, čo je potrebné si uvedomiť, že odmietnutie podpisovať nejaký dokument, nejaký formulár neznamená hneď odmietnutie zdravotnej starostlivosti. To je veľmi dôležité. A zdravotnú starostlivosť týkajúcu sa porodu by nemali odmietnúť, pretože je to neodkladná zdravotná starostlivosť, ako som už povedala. A nie je to nejaký plánovaný zákrok, ktorý sa dá odložiť a keď už vlastne rodím, tak asi teraz sa nebudem presúvať do inej pôrodnice. A toto, čo je v tej otázke, je žiaľ veľmi častý manipulatívny a nejaký zastrašovací spôsob zo strany tých zdravotníckych pracovníkov, aby vlastne si vynútili ten podpis od tej rodiacej ženy. Žiaľ, je to škodlivá a poškodzujúca prax a buď sa ten personál nejakým spôsobom preškolí konečne, alebo potom naozaj im to vysvetľovať, že ja odmietam podpísať formulár, ja neodmietam zdravotnú starostlivosť ako takú. Určite ďakujem a ja by som ma doplnila, že teda pokiaľ sa cítite, že ste naozaj v ohrození toho, že vám niekto odmieta poskytnúť zdravotnú starostlivosť a naozaj máte ako keby taký strach, čo môže byť úplne oprávnené, teda buď podpísať to, že doplniť tam podpísané pod nátlakom, alebo nejakým iným spôsobom vlastne vyhotoviť ten dôkaz. Máme k tomu aj nejaké informácie, čo sa týka vlastne nahrávania nejakých našich ďalších materiálov. Myslím, že sme teraz neviem, či k nahrávaniu máme niečo na webe, teraz som si neistá. Pozriem a prípadne to dám do chatu. Ja som vám tu priebežne do toho chatu teda dávala tie veci. Ale tá otázka potom pokračovala, že či teda výber tých pôrodníc nie je veľký. A
keď hovoríme o súkromných pôrodniciach. Takže možno by sme sa mohli ešte dotknúť toho, že zdá sa mi, že nie je úplne jasné možno ľuďom, a teraz nehovorím konkrétne o ľuďoch, čo sú teraz tu na webinári, ale ja sa s tým stretávam, že ako je to so súkromnými a so štátnymi nemocnicami, čo sa týka vlastne tej poskytovania zdravotnej starostlivosti. Sú tam nejaké rozdiely? No nie. Aj v prípade, že ten štát tú zdravotnú starostlivosť, alebo teda poskytovanie zdravotnej starostlivosti preniesol na súkromné nejaké subjekty, tak aj v tom prípade je stále zodpovedný za poskytovanie tej zdravotnej starostlivosti a má povinnosť rešpektovať a chrániť práva nielen rodiacich, že len teda všetkých pacientov a pacientok a teda aj v týchto súkromných zariadeniach sa tá zdravotná starostlivosť má poskytovať na základe poučenia a informovaného súhlasu. To, že je to súkromné zariadenie, ich nejakým spôsobom nezbavuje povinnosti rešpektovať práva pacientov a pacientok. Na Slovensku máme približne polovicu, ak sa nemýlim, nemocníc, pôrodníc alebo nemocníc s pôrodníckymi oddeleniami, ktoré sú súkromnou zriaďovateľom je súkromná nejaká právnická osoba. A oni však poskytujú základnú zdravotnú starostlivosť, oni pôsobia v tom regióne, že oni tam teda chodia, takže sú oni povinní prijať tú pacientku? Ja to takto úplne polopate. Sú povinní prijať pacientku, keď ona tam príde a rodí? No áno, lebo je to stále neodkladná zdravotná starostlivosť. Je rozdiel medzi súkromnou nemocnicou, kde si ideme zoperovať plánovaný zákrok, ja neviem, koleno, a je rozdiel medzi nemocnicou, ktorá pôsobí v regióne, je síce súkromná, ale poskytuje zákonnú zdravotnú starostlivosť. Neodkladná zdravotná starostlivosť je pôrod. Ešte jedna otázka sa tam týkala zrozumiteľnosti a to si myslím, že je veľmi dôležitá otázka. Veľmi pekne za ňu ďakujem. Že čo keď žena nerozumie po slovensky a niekto jej dá napríklad podpis 12 strán na prečítanie, hej? Že ona môže byť cudzinka na Slovensku, môže to byť máme tu teraz vojnu na Ukrajine, čiže odidenky z Ukrajiny, môže to byť pre ňu slovenčina, môže to byť z rómskej menšiny, môže byť z vietnamskej menšiny. Máme tu veľa menšín, pre ktoré slovenčina nie je úplne prvý jazyk a možno si povedzme na rovinu, že keď rodím 12 strán čítať, možno aj keď je pre mňa slovenčina, môj materinský jazyk nie je úplne to najlepšie, tak čo hovoríš na tú zrozumiteľnosť a 12 strán? Poskytovanie poučenia v jazyku národnostných menšín upravuje osobitný zákon a podľa tohto vlastne by mali zabezpečiť tlmočenie do toho jazyka, ktorému tá žena rozumie. Ešte možno dopoviem, že niekedy tie formuláre informovaného súhlasu sú poskytnuté vopred tej rodiacej ženy, napríklad na tých poradniach pred porodom. Má možnosť sa s nimi oboznámiť. Nehovorím, že to je úplne perfektná prax, ale je to trošku lepšie tým, že tá žena už vopred si môže prečítať, môže sa opýtať, čo mu nerozumie a môže už si ako keby pokoji relatívne nehneď pred tým pôrodom nejak dopísať tam svoje veci. To je trošku lepšie už prípad, ale znova je to od porodnice k porodnici a ja odporúčam vlastne si tie porodnice nejak vyberať rozumne a ísť napríklad práve aj na nejaké obhliadky, už to mnohé umožňujú a napríklad aj tam sa spýtať, že ako toto realizujú, ako majú tieto vlastne informované súhlasy, tie poučenia, ako to tam majú nastavené a realizované. Ďakujem. Dobre, tak blížime sa teda k nášmu záveru, nášho webináru a chceme vás teda poprosiť aj o podporu, aby sme mohli naďalej vytvárať takéto vzdelávacie materiály, aby sme mohli pomáhať ženám, poskytovať im poradenstvo. Robíme veľa zaujímavých vecí v ženských kruhoch. Budem veľmi rada, keď sa pozrite na našu stránku. A rovnako dávam teda tento QR kód, ktorý tu vidíte, tak nevedie priamo do internet bankingu, ale vedie na našu darovaciu stránku, lebo niekedy nám ľudia hovoria, že to nefunguje ten QR kód, ale on je naozaj na darovaciu stránku, čiže tam potom si vyklikate a darujete nám aj euro nás veľmi poteší, pretože nám pomáha pokračovať v našej práci a my tú podporu vlastne odozdávame ďalej. Ja dávam aj teraz do chatu link a ak sa rozhodnete nás podporiť, budeme vám veľmi vďační. Záver. Tak teda ďakujem, alebo teda ďakujeme za vašu pozornosť, za vašu podporu, za to, že sa vzdelávate.
lebo práve vzdelané ženy potom vlastne umožňujú tie aj systémové zmeny, pretože si tu vyžadujú inú zdravotnú starostlivosť a potom to môžeme spoločne meniť. Takže ďakujeme. Ja vám ďakujem za váš čas, že ste prišli takto podvečer, že ste si našli čas. Ďakujem za aktívnu účasť v čete. Veľmi nám to pomáha, keď máme otázky priamo od vás. A ja teda na závere končím a potom zostanem ešte chvíľočku bez nahrávania. Pekný večer alebo pekný deň všetkým, ktorí nás pozerajú cez video.